Volám sa Vlado Voštinár a okolo nehnuteľnosti sa pohybujem už dobrých 17 rokov. To, čo vidíte za mnou, je moderný biznis priestor plný ofisov. A práve tu vás pozývam na obliadku absolútne inovatívnej kancelárie. Nebudem zdržiavať. Poďte sa na ňu pozrieť. Len sa pozrite. Výborne presvetlená. A s veľkorysou rozlohou. A vďaka dobrému dispozičnému riešeniu ponúka priestor na prácu 4 ľuďom. Orientovaná je na všetky svetové strany a v štandarde je tu veľký úložný priestor. Každá dobrá kancelária potrebuje dobrú kancelárskú stoličku. A táto vás dokonca pomasíruje. Kancelária s masérom. Tak tomu sa už povie dobrá občianska vybavenosť. Veľkou výhodou tejto hnuteľnosti je, že dizajnéri mysleli na dostatočnú pracovnú plochu. No a keď som už použil slovo hnuteľnosť, tak prichádzame k najväčšej devíze tejto kancelárie. Vie zmeniť svoju polohu presne podľa toho, ako to práve potrebujete. Vďaka skvelému odlučneniu a špičkovému sound systému Kanton môžete komfortne vybaviť konferenčné hovory. Klimatizácia v cene je samozrejmosť. A keďže dobre vieme, že v každej kancelárii je minimálne jeden, ktorý sa bez nej rád zaobíde, je trojzónová. Individuálne nastaviteľná pre každé miesto. Mesačné náklady na energie, tak tie sú výrazne redukované v prevedení plug-in hybrid. A vďaka prenosnému Škoda kávovaru si takýto krásny výhľad môžete popri práci pokojne vychutnávať aj s kávou v ruke. Táto kancelária na kolesách môže byť vaša s atraktívnym financovaním na mieru už od 435 eur mesačne vrátane poistenia. Obliadku môžete urobiť už dnes na ktoromkoľvek z našich predajných miest alebo na webe superboffice.sk. Škoda Superb. Kancelária tam, kde ju práve potrebujete. Škoda.